Vítajte pri našom dnešnom rozhovore. Pozrieme sa na článok Ergonomický nosič pre otca 5 dôvodov. Cieľom je prebrať tých 5 kľúčových argumentov, ktoré článok ponúka špeciálne pre otcov. Vieš, moderné otcovstvo to je často o tom byť viac prítomný a zdá sa, že nosič by mohol byť fajn nástroj. Určite áno a pozrieme sa nielen na to, ako nosenie podporuje dieťa, čo je samozrejme základ, ale ako ten článok argumentuje, že to reálne pomáha aj samotnému otcovi v jeho úlohe v každodennom živote. Dobre, poďme na to. Prvý bod, ktorý článok naozaj zdôrazňuje, je zdravý vývoj dieťaťa. Spomína sa tam tá tzv. M-poloha. Čo to presne je? Áno, tá M-poloha, tá je proste kľúčová. Znamená to vlastne to, že kolienka dieťatka sú vyššie ako zadoček a chrbtátik je prirodzene zaguľatený. Článok to správne popisuje ako kopírovanie prirodzenej polohy bábätka. Aha, takže to nie je len nejaký výmysel, ale má to oporu aj u odborníkov. Presne. Je to dôležité pre správny vývoj bedrových kĺbov a aj chrbtice. Pediatri a ortopédi to potvrdzujú. Pre rodiča je to potom istota, že dieťa je nielen v pohodí, ale aj v bezpečnej zdravej polohe. To dáva zmysel, to je asi základ, bez toho by to nešlo. Ale čo ten kto nosí? Článok ide ďalej a druhý bod je ergonomia pre rodiča, no špeciálne pre otca. Hovorí, že váha sa má rozložiť rovnomerne. Áno, a toto je pre otcov často veľmi dôležitý faktor. Ten článok pekne opisuje, ako tie, viete, dobre polstrované popruhy, potom nastaviteľný hrudný pás a najmä ten pevný bedrový pás, ako to všetko spolupracuje. Aby to neťahalo len ramená alebo kríže? Presne tak. Aby sa váha dieťaťa pekne rozložila na celé telo, nielen na jednu časť. Výsledkom by mala byť menšia bolesť chrbta, väčšia mobilita, aj keď nosíš dlhšie, napríklad na túre alebo tak. Spomínali tam aj nejaké značky, však? Áno, spomínali Tula a Ergobaby. Asi preto, lebo sú známe takými robustnejšími konštrukciami, ktoré môžu vyhovovať práve aktívnejším otcom. Rozumiem. Takže zdravie dieťaťa, komfort otca a tretí argument ide ešte hlbšie. Budovanie väzby. Tá blízkosť pri nosení vraj funguje aj u otcov. Áno, a to je fascinujúce. Ten článok prepája tú fyzickú blízkosť priamo s tým emocionálnym putom. Keď dieťa cíti teplo, počuje tlkot srdca, hlas otca, to všetko mu podľa toho textu dáva pocit bezpečia. Takže nosenie nie je len transport, ale aj aktívne budovanie vzťahu. Taký prirodzený nástroj na každodenné upevňovanie púta. A mnohé nosiče sú na to prispôsobené už od narodenia. Tá blízkosť je teda naozaj dôležitá. Ale poďme k niečomu veľmi praktickému. Štvrtý bod. Nosič ako pomocník tam, kde kočík má svoje limity. Presne. A to je pre mnohých otcov veľké plus, ako sa zdá. MHD, schody, úzke uličky v obchodoch, nejaký teréň v prírode, tam všade podľa článku nosič boduje. A voľné ruky, to je asi bonus, nie? Obrovský bonus. Umožňuje to taký ten multitasking. Uspávaš dieťa chôdzou a pritom máš ruky voľné na nákup alebo čokoľvek iné. Článok tiež spomína, že sa to dá často jednoducho nasadiť a nasadiť aj sám bez pomoci. A že sú aj kompaktné modely. Jasné, mobilita a voľné ruky, to je na nezaplatenie. No a posledný, 5. dôvod z článku. Nosič ako dlhodobá investícia. Tvrdí sa, že dobrý nosič vlastne rastie s dieťaťom. Áno, väčšina tých ergonomických nosičov je naozaj navrhnutá tak, aby vydržali dlho. Často ich môžeš používať od narodenia, možno s nejakou novorodeneckou vložkou, až kým dieťa nemá povedzme 3 roky, alebo do váhy okolo 20 kg. Čiže to nie je len na pár mesiacov? Vôbec nie. Článok spomína tzv. Rastúce nosiče. Tie sa dajú prispôsobiť veľkosti dieťaťa, majú nastaviteľné panely, popruhy, takže je to naozaj investícia na celé to nosiace obdobie, čo sa potom aj finančne oplatí, lebo stačí jeden kvalitný. Takže ak to zhrniem podľa toho článku, nosič je dobrý pre zdravie dieťaťa, je pohodlný pre otca, podporuje ich vzájomnú väzbu, je super praktický a ešte k tomu je to dlhodobá rozumná investícia. Pre otca, ktorý má rád funkčné veci, to zdá sa dáva logik. Presne tak. Sú to všetko veľmi racionálne, silné argumenty. Ale myslím, že ten článok naznačuje aj niečo navyše, tak medzi riadkami. Ten spoločne strávený čas, tie zážitky tak blízko pri srdci, to formuje vzťah spôsobom, ktorý sa ťažko meria. Taká tá pridaná hodnota. Áno, a možno práve táto intenzívna fyzická blízkosť v tom ranom veku má na puto medzi otcom a dieťaťom ešte hĺbší
trvalejší vplyv, než si dnes možno úplne uvedomujeme. To je taká myšlienka na záver, na zamyslenie.